One, two, three, four, five, six, six, six. Po stole je zima a ja tam nechcem byť. Chcem sa vonku s kamarátmi hrať. Ujo cíka. A nie, chlapec cíka. Povedz ahoj. Ahoj. Pozrite, čo je za nami. My sme pre Ferrari, my sme pre Ferrari. O Bohu, God, to je fakt husté. Aby nám predbehol, chceš? A ja. Tu je Andrejka. A mám to rád. Lodička je tam veľká. Lodička. A tento most vlastne, no. oni im dovolili ho postaviť iba v prípade, že bude vysúvať istú výšku. Boli lodi a mohla byť vojna. A to takmer ho zničili počas druhej svetovej vojny, ale prečo to tam. My sme na moste.